Vítajte v môjom videu z preventu mechaniky tekutín, v ktorom sa budeme zaoberať s tlakom v potrubiach. Ako prvý príklad v tejto tematike môžeme vidieť práve takéto potrubie v tvare U. Na pravej strane vidíme vodu a na ľavej strane vidíme olej. V tomto zadaní alebo v tomto príklade potrebujeme vlastne vypočítať neznámú hustotu oleja. A čo k tomu? Potrebujeme, máme tam vlastne zadanú výšku týchto vlastne kvapalín a potrebujeme taktiež aj hustotu vody, ktorá je známa. No a ktoré teoretické poznatky potrebujeme ovládať na to, aby sme vypočítali a pochopili takémuto príkladu, hej, ktoré základy potrebujeme mať. A tie základy ako prvý potrebujeme tzv. Paskalov zákon. Paskalov zákon. A Druhý bod je tzv. hydrostatický hydrostatický tlak, k čomu, čo budeme využívať vo veľmi, veľmi veľa týchto príkladoch. Takže poďme sa pozrieť teda na Pascalov zákon. Pascalov zákon, čo vlastne tvrdí, ak je kvapalina v hydrostatickej rovnováhe, tak sa tlak v kapaline šíri všetkými smermi rovnako. Hej. A čo to vlastne znamená? To znamená to, že keď zatlačíme nejakou plošinou F, dajme tomu, že tu dáte nejak 10 kg, napríklad 10 kg, áno, to vám vytvorí v tej kvapaline takýto tlak, hej, ktorý je uniformný, ktorý je rovnaký. Nemení sa teda v smere, nemení sa vôbec. To znamená, že v tomto bode, Hej, v bode A bude rovnaký tlak ako v bode B, hej? Čiže napríklad PA by sa rovnal PB, koľko tlačí tá sila, hej? Výborne. A prečo to vlastne súvisí s našim príkladom? Tak poďme sa teda vrátiť na náš príklad a vidíme tu práve vlastne túto vodu, ktorá bude tlačiť smerom dole, hej? Tu bude vlastne sila F. A čo je tu dôležité povedať je, že ten tlak, ktorý sa tu vytvorí, hej, kvôli tomu zákonu, paskalovomu zákonu, tak sa vytvorí aj tu. Aj tu sa vytvorí. Čiže ako by tá sila sa prenesla, alebo správne povedané ten tlak, hej, ten tlak, ktorý sa vytvoril touto silou, hej, volajme to teda um, P, proste P, tak bude rovnaký ako na tejto strane kvôli paskálovému zákonu. Druhý bod teda je hydrostatický tlak. Hydrostatický tlak je prakticky ťažová sila vody. Hej? A poďme si to teda, teda odvodiť vzorec pre vlastne tú ťažovú silu vody. Začíname tým, že si napíšeme Fg sa rovná M krát G. Hej, veľmi jednoduché. Máme tu jednoducho takéto potrubie, hej, a máme tu napríklad vodu, hej, tu máme vodu, a ja chcem vypočítať teda tlak hydrostatický tlak v tomto bode, hej. Volajme to bod A, hej. Tu máme výšku h, takže toto je zadané, hej. Tu máme nejaký pohár ako taký. A ja chcem vypočítať tlak v tomto bode, čiže PA je neznáma, hej. A čo poznáme samozrejme, že táto voda má istú hustotu, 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 často zapísané ako kilogram na meter kubický a samozrejme máme tam aj tú výšku spomenutú a G už poznáte gravitačná konštanta keby niečo väčšinou sa používa 9,81 Meter za sekundu za sekundu ak to je teda na um, morskej hladine takže poďme teda na to hmotnosť, potrebujeme niečo s hustotou Pod, ideme teda na hustotu vody hustota vody je definovaná ako v druhom bode ako hmotnosť lomeno objem hej, preto má také jednotky ak si prehodíme to V na druhú stranu hej, prehodíme si to V na druhú stranu tak získame rovnicu M sa rovná Rho krát V, kde v, v je objem objem tejto kvapaliny tu. Čiže to je objem, hej. Tak, čo sa teraz stane? Teraz to vlastne dosadíme naspäť tu. Hej, zoberieme si našu rovnicu a dosadíme túto rovnicu do tohto vzorca. Hej, Takže poďme na to, čo sa vlastne stane. Hej? Získame tzv. ťažovú silu vody. Takže Fg sa rovná m krát g. Hej, ešte som to nedosadil. A tentokrát, nech máme rovnaké farby, tentokrát dosadíme aj s tými farbami. Takže máme tam teda ro krát v krát g. No ale moment, my potrebujeme takýto vzorec. Hej, toto je vzorec pre hydrostatický tlak. Tak urobíme ešte jednu fintu. Musíme si vyjadriť V. Toto tu z vrchu, dajme tomu, že je to potrubie. Hej, takže, takže, bude to mať proste hej, takýto tvar. A má to istú plochu. Hej, je to proste taký valec. Hej, táto plocha je A. Volejme to A. Takže dáme tam, že je to R, objem dobre poznáme, že objem je teda plocha plocha krát výška, hej? A krát g, hej? Toto sú ekvivalentné vlastne rovnice, hej? Toto tu a toto tu je rovnaké. A ešte potrebujeme tlak, ako poznáme tlak. Definícia tlaku, hej? Všeobecne tlak máme definíciu P, veľké P sa označuje a je to F lomené A. Hej, F lomene A, takýto zjednodušený zápis. A keď dosadíme, hej, základné jednotky je Pascal, hej, Pascal, alebo teda Newton, Newton na meter štvorcový. No a teraz, keď dosadím toto tu, toto F, keď dosadím sem, ideme teraz dosadiť F práve tu, hej, a získame konečne náš vzore pre hydrostatický tlak. Takže finálna rovnica pre hydrostatický tlak vyzerá, že P sa rovná. Ja dosadím za F -ko náš vzťah, hej, ktorý som tu popísal. Takže dáme tam R krát A krát H krát G a vydelím to Ačkom. Videlím to Ačkom. No ako vidíte, Ačko sa opakuje, hej, čiže to vyškrtneme a získame vlastne vzťah. Ešte to trošku usporiadam, väčšinou sa to zapisuje rho krát g krát h, takže výsledok v zelenom máme tam, že je to rho, pardon, rho krát g krát h a to je finálny hydrostatický tlak.